S vami som ja, Máti, vítajte na mojom YouTube kanále. Dneska sme v hre Scrap Mechanic a ja vám ukážem moju vojenskú techniku z roku 1939 po rok 1940. Poďme na to. Toto je normálna zimnitka. Mierí sa väčšinou z rukou. Takto, že posúvame, ale môže sa ísť takto skladiť. Normálne funguje. A ich strieľa. Dosť dobre strieľa. Ukážeme vám iné veci, zachodáme preč. No. Toto je prvé auto na našom podriadení. Všetky auta som nerobil sám. Aj tam tu zemi. No. On je jednoduché len na nosenie vojakov tu vzadu a tu vpredu sedí šofér. No. Moc to rýchlo auto není. Nezabúdajte, že ono je z minulého storočia. Ale my ani moc rýchlo nepotrebujeme. Poďme ďalej. Toto je dosť také tiež nezaujímavé auto. To je klasické auto z takého obdobia. Ale môžeme aspoň takto podričovať. No. Nič zaujímavého. Môžeme vlastne potom vyskúšať všetky auta do zimnitkov. Toto je už zaujímavšie. Toto je tank, ktorý som urobil podľa tanku T-34 sovietského vyrobenia. Otváraj sem. Hej, ja tu mám len pušku takéto. Potom si ich vyskúšame. No. Takýto tank. Tu vidíte motor a všetko toto. Ideme tu hore, sadáme si za sedačku a ukážem vám, čo robia všetky tlačidlá. Jednotka zatvára, otvára horné dvere, dvojka robí to isté, ale s dolnými dvermi a trojka to je niečo zaujímavé. Musíme ísť dole, vidíme toto. Musíme tu napríklad nastaviť 15 alebo 30. A teraz klikáme trojku. A sa nám pomaličky zdvíha puška. Tank sa ovláda na V a SD. A štvorka, to je už výstup. No. To je tank T-34. Som sa ho snažil veľké kolesa, tu sú malé kolesa, ale dve až pri sebe. No. Poďme niečo no, hovorím, toto je nemecké. Sovietské, toto je nemecké viac a toto je sovietské. Toto je opäť nemecké. Tamto zenitka je aj americká, aj sovietská, aj všetko. No. Dvere sa nedá otvoriť tak jednoducho. Ale treba ísť dnu, odomknúť dvere a až teraz ide otvárať, zatvárať dvere. Aby sa nestalo toto, že niekto pribehne zozadu, otvorí dvere a píš. No. Auto je neprestrelné, to sú hlavičky dve. Toto je menšia, toto je väčšia. No. Tu máme motor. Máme tu aj zlúčeninku. To je pomalované. Pod motorom sa takýto máme zebrový motor, povedzme tak. Počkajte, ja to rýchlo opravím. No tam nič, to je presne to, čo potrebujem.
Tu takto musíme ísť a tu sa dá sadnúť. Šofér nič takého nezaujímavého nemá. Auto je ťažké, lebo má veľa železa v sebe. No tamto prvé sovietské auto, ono nie je železa urobené. No akože je, ale ja som to tu urobil z betónu. No. Zatiaľ ich necháme tak. Toto je taká dosť zaujímavá vec. Vyzerá to ako normálny dom. Ale vnútri to nie je normálny dom. Tu máme takéto okienko, aby sa pozerať. Dúfam, že netrafím do tej zimničky. Tu takto treba zlomiť stenu. Len trafte dobre, fajn. A to rýchlo opäť. Lámeme stenu zvonku, tak. A potom robíme veľmi silný výbuch. Chcem vám ukázať, že kam to je. Vidíte, aké ďaleko to je? No. A teraz ideme skúšať všetky veci zo zimničky. Na každú vystrelíme dvakrát. Tak do tohto domu môžete aj zaparkovať nejak takúto zimnitku, tak. Zimnitku za to domku. A ju treba trochu preparkovať. Stoj! No. Meriť to nie je jednoduché. Pau! Prvý výstrel. Zoberieme si trošku. No. Taký dosť damage. Teraz je to tiež dosť damage. Dve odpadli, sedačka šoféra je zničená. Za mňa auto moc nepojavili. Inak tí, ktorí sedia vzadu, by mohli prežiť. Tak ideme skúsiť robiť druhý výstrel. Som znova tu. No. Po druhom výstrele odpadlo jedno koleso. Jedno sa vyparilo. Dve je to isté. No, toto je dosť poriadny damage. Ale tie, ktorý sedel ja tu vzadu, tak to môžu len podstreliť. No, vidím. No. Ďalej tu máme občianske auto. A si istý, že občianske civilné auto, neviem, ako to mám volať. Proste nie vojenské auto. No. Ono až také poriadne nebude. Ojojojojoj. Tohto som sa bal. Ja som zničil sedačku a motor nie. Teraz auto išlo na... No! Dve vystrely. Minus motor, proste celým zadná časť dole. Kúfor nejde otvoriť. Hej, tu bol kúfor, pardon, že som nebol otvoriť. No fajne sa poničilo aj pomoc. Potom, no, máte je opäť tu. Teraz ja sedím na záchode na streche tanku.
O, vlastne Zinická má tiež takúto funkciu, že ona tiež vie potom byť. Opa, teraz nám je do vzduchu. Ale ja radšej strieľam na nulka. Neviem asi na tank. A môžem tam. O! Prvý výstrel. Sme stratili dve veľké kolesa a dve malé. No, už vidno dovnútra. Na nejaký pán môže pribehnúť, hodí tú granatu a tank je likvidovaný. Skúsme teraz do tanku vystreliť z inej strany. Rovno tam, kde je motor. A to sú otvorené dvere. Pám! No. Tank sa už behol. Puška je zničená. Aha, ona nie je nic zničená. Ale hej, to... A čo? Sedačka sa zničila? Prečo? Ona sa idú. Nenadých. Tak sa vyzerá tank. No tak puška je zničená. No, aspoň sedačka je už normálne položená. No. Dávam kapu na to. Čo tu máme ďalej? Nemecké auto, ktoré je tiež na to, aby nosili vojakov. Vojaci sú veľmi leniví chodiť pešo, tak musí pochodiť z auta. Mieriť, vystreliť. Vystrel. No. Poďme sa pozrieť. Minus jedna sedačka. Dá sa už, no už podľa mňa boli zabití vojaci. A dá sa ísť ku vodičovi, dáme povedať, že auto sme už vykúpovali. Teraz musíme urobiť výstrel rovno do motora. A nie. A, výstrel. No, dobre. Motor vykúpovaný. Teraz budeme skúsiť zlikvidovať túto budovu. Jeden výstrel. Stena zničená, puška zničená. A poďme ešte dobiť. Trochu podpočíme takto a pán. Aha. Som zabudol povedať. Za drevom sa nachádza betón, aby steny boli silnejšie. A hore sa nachádza taká nepevná strecha, ale je tu železo. Zemetrasenie, požiar. No. A teraz ideme urobiť najzaujímavšie. Zinitka vystreluje do zinitky. Toto mňa samého zaujíma. Čo sa stane? Zinitka. Tadám! Zinitka k vašim službám. Podľa mňa na likvidáciu inej zinitky bude stačiť jedna na. Pau! Je to na náboj a už doslova, že zinitka je odobchodová. Vystrelme ešte jeden každý stranu. Pau! No! Dneska ja som vám ukázal moje vojenské auta, čakajte.
Nie, on není zlatý. Teraz je zlatý. No. Dneska ja, Matej, som vám ukázal moju techniku z druhej svetovej vojny. Dúfam, že video sa vám páčilo. Tak môžem niekedy urobiť tutoriál, ako urobiť nejaký tank. Ja plánujem na budúce urobiť Tigate, keď chcete, môžem urobiť na ňu tutoriál. Čau.